mesto má vytvárať podmienky pre kultúru, pre šport, pre umeleckú tvorbu, ale hlavne kultúra má spájať. Ja mám osobne pocit, že kultúra v tomto meste ľudí nespája. Mám pocit, že sú tu rozhodané inštitúcie, preto, čo si myslím, že nie sú vytvorené podmienky, jasná koncepcia podpory kultúry v tomto meste, tak ako podobne v športe, kde je schválená koncepcia podpory športu. Kultúra sa tu podporuje ad hoc, kto má nejakú podporu politickú, kto má lobby. To, čo presadí cez mestské zastupiteľstvo, ten dostane na projekt, na festival, ten dostane na rekonštrukciu pamiatky, ale koncepcia tu nie je. To znamená, mojou úlohou určite, pokiaľ dostanem do Košičanov, bude pripraviť koncepciu podpory kultúry s kultúrnikmi, lebo to musí byť predovšetkým o nich. A musíme si to jasne povedať, ktoré festivaly, ktoré značky, tak ako som to hovoril, či to je Zlatý žobrak, či festival FEMA, či folklórny festival, či Košická hudobná jar, tu pritiahne ľudí, zvýšiť cestovný a podporiť cestovný ruch, a ktoré mesto bude pravidelne podporovať určitou sumou. A musí byť to o kofinancovaní, o ktorom som hovoril. Nemôže to byť tak, že mesto podporí a vykryje 100% rozpočtu. To znamená, musí byť tu aj určitá snaha subjektov a kultúrnej obce, aby sa uchádzali o grant, o dotáciu, aby o tom rozhodla komisia, ktorá posúdi efektívnosť a samozrejme ten prínos.